Jezdecku, Jeječko, Žilina. Už pamětám, už poznám některé. Vaša excelencia, vážený pán prezident Slovenskej republiky, vážený pán minister obrany Slovenskej republiky, vážený pán náčelník generálneho štábu ozbrojených síl Slovenskej republiky, vážení prítomní, dámy a páni. Vítam vás na slávnostnom akte udelenia vojenských medailí za statočnosť. Prezident Slovenskej republiky, jeho excelencia pán Ivan Gašparovič, udeluje vojenské medaily za statočnosť podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A, prvý bod v spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona číslo 346 z roku 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky. Vojaci, ktorým sa prezident Slovenskej republiky rozhodol udeliť toto vysoké ocenenie, si plnili svoje povinnosti s nasadením vlastného života. Svojimi činmi prispeli k presadzovaniu mieru v krajine, kde je táto hodnota ešte stále vykupovaná krvou. Pán prezident, dovolte mi prečítať vaše rozkazy. Rozkazy prezidenta Slovenskej republiky o udelení vojenských medailí číslo 1 až 7 zo dňa 22. januára 2014. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A v spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona číslo 346 z 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť rotnému Danielovi Kavuliakovi in memoriam. Rotný Daniel Kavuliak bol 9. júla 2013 pri útoku na slovenskú jednotku v Kandaháre usmrtený palbou nepriateľa. Ocenenie prevezme otec pán František Kavuliak. Podľa paragrafu 137 odsek 1 písmeno A v spojení s paragrafom 137 odsek 5 zákona 346 z 2005 zbierky zákonov o štátnej službe profesionálnych vojakov ozbrojených síl Slovenskej republiky udeľujem pri príležitosti dňa vzniku Slovenskej republiky za záslužný čin vojenskú medailu za statočnosť rotmajstrovi Patrikovi Fraštejovi in memoriam. Rotmajster Patrik Fraštia bol 27. decembra 2013 usmrtený pri teroristickom útoku na konvoj vojenských motorových vozidiel v Afganistane. Ocenenie prevezne syn Matej Fraštia.